Ahojte, moje meno je Martin Chudý a vítam vás pri svojom ďalšom teste. Práve si vychutnám rannú kávičku 11.12.2014 10.00 ráno a za 30 minút to bude presne 24 hodín, čo som naposledy jedol. Takže budem 24 hodín v hladovke. Dnešný test bude pozostávať z behu a konkrétne budem bežať až 3 hodiny, 3 hodiny v kuse a to len na vode a sodíku a po teda viac ako 24 hodinách hladovania. Musím sa priznať, že v živote som takýto dlhý beh nebežal, ako futbalový brankár nebehám nejaké dlhé vzdialenosti. Najdlhší beh, ktorý som možno v živote bežal, alebo určite za posledné obdobie bol 60 minútový beh, ktorý som bežal pred 10 dňami 1.12. na Karlovej univerzite v Prahe na bežiacom páse, kde som bežal 60 minút pri rýchlosti 12 km za hodinu. A musím sa priznať, že sa mi bežal veľmi dobre, to bolo nejakých 80% VO2 max intenzita, 80% môjho VO2 max. Tento test som sa rozhodol robiť preto, aby som otestoval svoju metabolickú flexibilitu, opäť svoje schopnosti, posunúť svoje hranice vyššie a otestoval teda svoje telo. Tomuto testu ma inšpiroval hlavne doktor Peter Attia, človek, ktorý je niekoľko rokov už v nutričnej ketóze a jeho rekord je, že 24 hodín hľadoval a potom 6 hodín bicykloval, približne pri intenzite 60% VO2 max a cítil sa vynikajúco, cítil sa výborne, taktiež teda bicykloval na vode a sodíku a po dobicyklovaní mal hladinu ketónu, hlavného ketónu beta-hydroxybutyrátu až 5 mmol na liter, čo sú už hladiny, kedy telo samo začne vylučovať inzulín, aby znížilo hladiny ketónu, aby nenastala tzv. Ketoacidóza, čo je nebezpečný stav pre telo. Takže ja som sa zvedavý, aké budú moje ketóny po tomto behu. Tento beh asi nebudem teda bežať v takom tempe, ako som pred 10 dňami bežal. Beh pri 12 km rýchlosti a 80% VO2 max. Predpokladám, že budem bežať asi tak pri 70 až 75% VO2 max, čo by malo byť nejaký 83 až 86% z mojej ako maximálnej typovej frekvencie, ktorá je 186 úderov za minútu. Keď to prepočítame, tak mal by som teda bežať pri nejakom tepe 155 až 160 úderov za minútu. Pred testom určite otestujem hladinu svojej krvnej glukózy a krvných ketónov beta-hydroxybutyrátu a mám tu samozrejme taký tester kvalitný, ktorý podľa GPS mi znamená, koľko som nabehal, kilometrov, čas, rýchlosť, všetko možné, takže aj keď možno nie je úplne presné, ale bolo by to celkom slušne odmerať, takisto energetické videá a podobne, takže uvidíme, čo nám ukážu tieto výsledky. Jak som spomínal, tento test sem urobí vlastne kvôli nejakým svojim teda otestovať svoju metabolickú flexibilitu a schopnosti, ale čo ma na tom aj láka je to, že podľa všeobecných odporúčaní Medzinárodného olympijského výboru a rôznych inštitútov, inštitútu spoločnosti Gatorade, American College of Sport Medicine, Austrálskeho športového inštitútu a rôznych takýchto inštitútov a organizácií by som mal konzumovať bežný deň ako športovec 4 až 5 gramov sacharidov na kilogram telesnej hmotnosti. A keďže vážim 89 až 90 kg, tak je to približne 360 až 450 gramov sacharidov bežný deň. A na náročný deň by som podľa nich mal konzumovať od 7 do 12 gramov sacharidov na kilogram. Čo by bolo od 630 až do vyše 1000 gramov sacharidov za deň. Pri takom behu, ak chcem absolvovať 3 hodiny, je ich odporúčanie do tých medzi 7 až 10 gramov na kilogram. To znamená, že medzi 630 až 900 gramov sacharidov by som mal podľa nich skonzumovať deň pred, v daný deň a deň po. Ja som teda 24 hodín pred ním nezjedol nič. Deň tohto behu a po ňom plánujem skonzumovať maximálne nejaký 50 gramov sacharidov, aby som teda udržal ketogenickú stravu. Takže v podstate skonzumujem len približne nejakých 5% z toho, čo oni odporúčajú. 5% sacharidov z toho, čo oni odporúčajú. A podľa nich vlastne niečo takto by som nemal dokázať, pretože športovci by vôbec nemali nejak podľa týchto odporúčaní hľadovať a nemali sa vyhýbať sacharidom. Takže uvidíme. Som v podstate už takmer 6 mesiacov na ketogenickej strave. Podľa rôznych štúdií by som mal mať približne 50%, keďže som aj teda 24 hodín, že jedol asi 50% glykogénu, zelového glykogénu, koľko mám za normálne okolnosti. To znamená, že keď to nejak prepočítam na približne 35 kg svalovej hmoty, ktoré mám, tak mám by som aj okolo 300 g sacharidov, čo asi 120 g si musím nechať, aby teda nenastalo úplne vyčerpanie. Takže moje telo sa samozrejme bude musieť primárne spoliehať na tuky a ketóny, aby som to vôbec vydržal a neznížil výkonnosť. A podľa mojich výsledkov teda aj z pásu a iných prvších výsledkov v nedávnej dobe, tak by moje telo to malo zvládnuť, aby som spaloval prevažne tuky a ketóny. Ale každopádne ten celý test, celý beh nám napovie viac, tak ja sa veľmi teším a
idem sa nachystať, aby som teda mohol začať môj životný beh. Takže vidíme sa na trati. Tak a už som nachystaný na beh, pripravený zažiť trojhodinový beh, ktorý uvidíme, ako ovplyvní moje telo a moju nutričnú ketózu. Pred začiatkom behu som samozrejme slúbil, že otestujem svoje hladiny krvnej glukózy a beta-hydroxybutyrátu hlavného ketónu, tak idem si to teraz merať, tesne pred behom. Je 11.37, čiže som približne 25 hodín. Ale OK, 25 hodín som teda nič nedol. Tak. 4,2. To je dosť málo, takže je dosť možné, že máme vyššie ketóny. A ak nie, čo sa mi stáva, že mám ketóny okolo 0,5, čo je hranica nutričnej ketózy, tak to býva práve preto, že moje telo výborne, alebo teda malo by to tak byť, že výborne vie využívať ketóny. Či už môj mozog, iné orgány, svaly, srdce, obličky a podobne. Takže mi veľa ketónov neostáva v krvi, kde sú nevyužité a naopak bývajú často využité. A ketóny trvá o čosi viac krvi. A o čosi dlhšie trvá, kým to načíta. Len 0,1, jak som hovoril. To je v podstate malá hranica, to by znamenalo, keby ani nie som v ketóze, ale po 25 hodinách väčšina ľudí by mala ketóny 0,5 a viac. Ale uvidíme, čo ukáže moja hladina po behu. Ja sa každopádne cítim výborne. Tester mám na sebe, tu mám hodinky. 11.39 mi ukazujú. Recording starts. Tak začíname. Vidíme sa o 3 hodiny. Tri hodiny, 2 minúty, 40 sekúnd. Teda som nečakal, že kosti, aj kolena, klobita, kolena, členky budú tak cítiť trešla achilovky, lebo som väčšinou bežal po betóne. Ale dalo sa to, žiadne krče, žiadne bonking, narazenie na stenu, že by som aj nedostatok pečeňového alebo svalového glykogénu. Aj keď cítil som už potom ťažké nohy, to si všetko povieme v ďalšom videu, na konci tohto videa, v ďalšom článku. Videu, teraz si zmerám teda ketóny a krvnú glukózu, som zvedavý, fakt. Paradoxne som začal aj skončil vo futbalovej bráne. To ma charakterizuje. 3,0. 3,0 hypoglykemia. Väčšina ľudí by už bola asi v kóme, alebo by zažila bonky, čiže nedostal to pečeného glykogénu. To by malo naznačovať veľmi vysoké ketóny a že mozog šlapa na ketónoch, prípadne iné orgány a nepotrebovali glukózu. Takže pozrieme sa, koľko mám ketónov, aj keď predpokladám, že moje telo ich dobre spalovalo, takže ich nemusí byť až toľko. Každopádne tu bude niečo, spravím rekord, môj rekord je myslím 1,6 alebo 1,8 minimálne, nie som si už istý presne. A neprekonal som rekord, pozrite, iba 0,4, čo stále nie je nejaká nutričná ketóza, na začiatku som mal 0,1, takže moje telo muselo tej ketón výborne spalovať, inak by som teraz musel byť v kome pri tak nízkom cukre. OK, tak to bol môj vyššie trojhodinový beh asi teda, keď to teraz tam státia. Som pomerne spokojný, celé sa vyhodnotíme už za pár sekúnd, čaute. Mám prvý nápoj, 7 deci, tak dobrú chuť. Bolo na zdravie, lepšie povedané, tak takúto nápoj. Delikátne. Takže už mám dobehané, dotestované, dojedené a na čase vyhodnotiť celý test. Dnes máme krásny dátum 12.12.2014. Je 12.10, čiže je niečo vyššie 21 hodín po dobehaní. Cítil som sa počas behu veľmi dobre, sa musím priznať hlavne prvú hodinu a pol, čiže prvú polovicu behu.
Potom som už začal postupne cítiť nohy, hlavne kolena, členky, ľavá chylovka, ľavé trieslo, ale myslím si, že to bolo skôr zbehania po betóne a asfalte, lebo väčšinu času som bežal práve po takýchto tvrdých povrchoch. Čo sa týka nejakých vecí ako svalové krče, tráviace problémy, tzv. Bonking alebo narazenie na stenu, že by sa mi vyčerpal pečenie, svalový glykogén, tak nič také nenastalo, cítil som sa výborne, môj mozog sa cítil výborne. V podstate aj čo sa týka nejaké energie, tak som okrem teda tých bolavých dvoch, tak som sa cítil fakt dobre. Takže to asi také moje pocity z behu. Prejdime teda k nejakým údajom zo Športestera, ktoré mi ukázal z nejakých mojich výpočtov. Bežal som 3 hodiny 2 minúty 40 sekúnd. Na skvál som bežal 2 minúty viac, skoro 3, lebo približne 2 minúty mi trvalo, keď som sa 3 krát doma zastavil, aby som sa napil vody, takže som chcel bežať čistom čase asi 3 hodiny. Počas tých prestávok som vypil 1,7 litra vody, kde bolo asi 15 gramov sodíka, čo myslím skoro 15 gramov soli, kde je skoro nejakých 6000 mg sodíka, takže toto je jediné, čo som pil. Vzdialenosť prebehol som 29,64 km, takže skoro 30 km tak, ako som chcel. Približne teda priemerná rýchlosť bola 9,7 km za hodinu. Priemerný srdcový tep som mal 165 úderov za minútu, čo je viac ako podľa výpočtov môj anaerobný prah, ktorý je 162 úderov za minútu, takže som bežal akože nad svojím anaerobným pásmom, čiže teoreticky by sa mi malo vytvárať veľa laktátu, ale určite to tak nebolo, by som inak nemohol zvládnuť, tak ako som zvládol tento test. Spálil som 3908 kilokalórií, čo je skutočne veľký kalorický výdaj. Môj tep sa práve aj zvyšoval postupne, asi od tej hodiny a pol sa začal postupne zvyšovať. A čo súviselo teda aj možno s tým bolavými nohami a s nejakou miernej zvyšovou únavou. A to práve pripisujem tomu, že moje telo, aj keď nespaľovalo asi veľa glukózy a glykogénu, tak nejaké množstvo potrebovalo. A tým, že sa vlastne zvyšil srdcový tep, tak bolo to práve plne spôsobené zvýšenou aktiváciou tzv. Sympatického nervového systému. A ten vlastne stimuloval vylúčenie stresových hormónov, kortizol, noradrenalín, adrenalín, ktoré spolu napríklad s hormónom glukagón sa postarali o to, aby teda telo si vyrobilo potrebné množstvo glukózy. Čo sa týka zón, je tam 5 zón srdcových tepov. V prvej zóne som vôbec nebol, v druhej zóne som vôbec nebol, v tretej zóne som bol 7 minút 29 sekúnd, to je zóna medzi 130 a 148 úderov za minútu. V štvrtej zóne, čo je 149 až 166 úderov za minútu, kde som predpokladal, že budem asi celý nejak beh, tak som bol hodinu 19 minút 23 sekúnd. A najdlhšie hodinu 35 minút 48 sekúnd som bol v 5. zóne, ten najvyššie, ktorá je medzi 167 tepov až 186 tepov, čo je moja maximálna tepová frekvencia. To sú nejaké údaje zo Športestera. Čo sa týka váhy, pred behom som mal 89,2 kg, po dobehaní som mal 87,5. Čo sa týka jedál, to ste videli pred chvíľou na videách, prvé jedlo, surové vajíčka 40 minút po dobehaní, druhé jedlo, udusené srdcia s orechmi, maslom, olivovým olejom 3,5 hodiny po dobehaní. Tretie jedlo 5,5 hodiny po dobehaní, tvrdé tučené syry, 100 g horkej čokolády. Spolu asi 3600 myslím kalórií to mohlo mať, 300 g tukov, 120 g asi bielkovín, 50 g sacharidov. 3400 kilokalórií som asi skonzumoval teda v tých troch jedlách a keďže som spálil 3908 kilokalórií a odhadujem, že nejakých ďalších 2600 som spálil cez ten deň, lebo 2000 je len môj bazálny metabolizmus a nejakých tých 600 som mohol nejakými inými aktivitami spáliť, tak som asi vydal v ten daný deň včera 6000 kilokalórií a keďže som pridal asi 3400, tak som bol v deficite asi 2600 kilokalórií. Ale musím priznať, že som v podstate vôbec nebol hladný, vôbec nie som ani teraz hladný a nemám, moje telo určite spáva dobre aj tuky a ketóny. Čo sa týka krvnej glukózy, tesne pred behom 4,2 mmol na liter, po behu 3,0, čo ja som si ste povedal po behu, že väčšina ľudí bola v kome ešte úplne nie, ale v minulosti, keď som nebol v ketóze, tak som mal myslím, že raz 3,3 alebo 3,6 cukor a už sa mi trastli ruky, ak telo jednoducho malo hypoglykémiu, teda som úplne neurologicky funkčný, bez problémov. Takže nie je to ešte asi hranice, kde by niekto mal padnúť do komy, ale už väčšinu ľudí by triaslo. 5,5 hodín po jedle pred tretím jedlom bola 4,8, ranná o 5 ráno 14 hodín po behu 5,3. Ketóny pred behom iba 0,1, čo po 25 hodín hladovania bolo dosť málo, ale jak som hovoril, že moje telo vie výborne spaľovať ketóny, takže preto nemám až tak vysoké hladiny, ale podľa pocitov viem, že som jednoducho v ketóze. Po behu 0,4 mmol na liter beta-hydroxybutyrátu, hlavného ketónu,
Samozrejme súvisí to aj s tým, že počas dojú som tie ketóny fakt akýby doslova spálil, takže preto aj neostalo toľko, ale všeobecne moje telo aj v oddychu ich vie dobre spalovať. 5,5 hodín po behu a pred tretím je do 0,4 ketóny, čiže rovnaké ako po dobehaní, a ráno o 5-14 hodín po behu 0,3, čiže ani ráno som nemal nejak zvýšené. Čo sa týka mojich výpočtov, podľa priemerného tepu 165 úderov za minútu je to 89% z môjho maxima a to by malo byť približne až 80% VO2 max. Ale to si nemyslím, že je. Odhadujem, že som mohol ísť tak, jak som plánoval, 70-75% VO2 max a zvýšený tep bol vlastne kvôli tomu, teda, že telo vylučovalo nejaké stresové hormóny a jednoducho, že potrebovalo si vyrobiť možno trochu glukózu a čo myslím, že to bola proste veľká záťaž pre telo, takýto beh. Priemerný energetický výdaj teda na hodinu vychádza 1320,66 kcal. Čo je také dôležité a určite to, že celú noc som nespal. Musím sa priznať, že vôbec sa mi nedal zaspať a v noci ma začala boleť hlava, ešte teraz ju trocha cítim, takže pretrvá tak, keď to už pomaly odchádza. Odhadujem dve príčiny, ktoré mohli byť. Jedna, znížená hladina aminokyseliny L-tryptofán, aj keď som jedol dostatok bielkovým pobehu, ale možno ja aj vo vajíčkach mliečnych výrobkoch tie som jedol, ale možno je ma málo a tá práve slúži ako prekurzor pre serotonín, hormón také dobré nálady, šťastia, a ktorý vlastne keď je ho málo, tak môže byť depresia. A ten za serotonín je prekurzor pre melatonín, spánkový hormón, ktorý teda spôsobuje to, že ste ospali a obežne sa, ako, aby sa mu chcelo spať. A keďže mi sa vôbec spať nechcelo, buď ma bola hlava, tak odhadujem, že možno som mal L-tryptofánu. Druhá možnosť, že teda telo bolo tým, že som mal veľký kalorický deficit a žiadne sacharidy som nejedol, tak nejakým spôsobom v tom obrovskom deficite, že si aj tú nejakú glukózu chcelo vyrobiť, vyrábalo si ju, že stále bol aktivovaný sympatický nervový systém a stresové hormóny boli zvýšené, napríklad kortizol, a to mi vlastne nedovolilo zaspať. Takže toto sú asi dve príčiny, ktoré ja odhadujem. Respiračný kvocie na spalovanie tukov sacharidov, odhadujem, že som, nesem povedať, že som mal úplne 100% spalovanie tukov a ketónov, dal som nejaký priemer, že 0,75 som mal respiračný kvocie, čo by znamenalo, že 85% energie som spalil z tukov. Možno to bolo viac, ale dajme tomu, ostávame pri tomto čísle, radšej budem opatrný. To by znamenalo, že som spálil nejakých 147 gramov glukózy, či už v podobe sacharidov alebo svalového glykogénu. Takže moje telo, napriek tomu, že som išiel do behu asi s 300 gramami svalového glykogénu, tak dá sa povedať, že spálilo len polovicu. A možno ani to nie, lebo pečeň pravdepodobne vylúčila nejakých, odhadujem približne podľa štúdií, 18 gramov za hodinu, čiže za 3 hodiny asi 54 gramov glukózy pečeň mohla uvoľniť, takže na glykogén by pripadlo iba okolo 100 gramov. Menej ako 100 gramov svalový glykogén, takže v podstate som ho ani nespotreboval. Čo sa týka regenerácie, aj keď som teda nespal, cítim ešte trocha tie kolena z toho behania po asfalte, tak sa cítim v podstate výborne, cítim sa zregenerovaný, moje svaly, není žiadna svalovica, není žiadna únava, keby si odmyslím tie kolena alebo tie kolena prestanú dole, tak mám pocit, že by som mohol ísť bežať znova, takže po tejto stránke regenerácia sa mi potvrdila, že na nízkosacharidovej ketogenickej strave urýchlená, čo je teda už podložené v dnešnej dobe aj štúdiami vedeckými. A to je prakticky všetko, nejaké zhrnutie, vyhodnotenie môjho testu. V podstate to, celé toto video je dosť dlhé, plus samozrejme ho nájdete aj v článku, ktorý čoskoro teda na svoj blog dám. A čoskoro sa určite vidíme pri ďalších testoch, mám pláne ďalšie testy, ktoré uskúšim v najbližších dňoch a týždňoch, takže určite sa máte na čo tešiť. A ja sa teším spolu s vami a vidíme sa čoskoro. Ďakujem za vašu pozornosť a čaute.